Vážení priatelia, máme tu záver volebnej kampane a tak nadišiel čas vyťahnuť z kufríka poslednú atomovku. 4 netradičné, ale za to 100% pravdivé argumenty, prečo v sobotu voliť Smer. Poprvé, ak chcete, aby po 30. septembri viedla Slovensko strana, pri ktorej ako jedinej máte 100% istotu, že sa z médií dozviete o jej každom jednom možnom aj nemožnom zlyhaní, voľte Smer. Po druhé, ak chcete, aby vládla strana, ktorú orgány činné v trestnom konaní za 3 roky prekontrolovali, a toto myslím smrteľne vážne, do tej poslednej jazdenej fábie z autobazaru a neobvinili jediného politického predstaviteľa z korupcie, voľte Smer. Po tretie, ak chcete stranu, o ktorej ešte aj kritici a súperi tvrdia, že za ňou nestojí už žiaden oligarcha, ale je vo svojich postojoch autentická a suverénna, voľte Smer. Toto je predsa Robert Fico, to je on. A ešte nikdy nebol taký dobrý a taký autentický a tak veľmi sám sebou, ako je práve teraz. Za ním nestojí žiaden oligarcha, nikto ho neriadi, nikto ho nebrzdí. A on teraz konečne môže byť sám sebou. Konečne môže raziť tú ideológiu, to videnie sveta, ktoré on má. Celý ten starý Smer, ten podnikateľský, ten kapitalistický, ten biznisový, ktorý sa síce tváril sociálno-demokraticky, ale žiadnu takú agendu nikdy nemal, ten odišiel s Petrom Pellegrinim do Hlasu. Čiže môže sa v našej spoločnosti niečo podobné udiať aj teraz, ak sa politik stane šéfom tou svojou propagandou, ktorú presadzuje. Čiže zatiaľ sme v pohode, lebo šéfujú oligarchovia. Zatiaľ je to... No, my nie sme ojedinelá krajina, kde to takto funguje. V demokraciách viac menej to je všade tak, lebo jednoducho je to tak. No a po štvrté, ak hľadáte stranu, ktorá si je naozaj bytostne vedomá, že ak dostane dôveru od ľudí, má poslednú šancu doručiť výsledky, voľte Smer. Ako povedal náš predseda Robert Fico, my nie sme nadržaní za funkciami a už dávno nás netrapia názory novinárov, mimovládok či iných zahraničných agentov. My sa uchádzame výhradne o vašu priazeň. Vaša dôvera bude pre nás jediným záväzkom a vaše záujmy budú pre nás jediným kompasom. 30. septembra si nanovo zvolíte svojich zástupcov a želám vám jediné, aby vás nesklamali.